Ahojte, decka! Ja stačka, že som na vás nezabudol. Veden detí je super! A super je aj váš talent. Tak ho ukážte! Ahoj, Gusto. Mne sa najviac na tebe páči, že vymýšľaš. Lebo ja vymýšľam. Hej, Gusto! Ľubím ťa. Ahoj, Gusto. Ahoj. Gusto, vedel by si postaviť 200 kusové Lego? Čože? Wow, to je aká paráda! Veď vy ste samé šikovné decka! Televízia Lux má samé hviezdy! Tak v tom pokračujte aj naďalej! Čaute!